Ale neverníci pozor, lebo byť neverný je veľmi nebezpečné. Ja som to tu raz už dávnejšie spomínala, no, ale musím to pripomenúť, lebo teraz je to vhodná chvíľa. Kedysi dávno na Kysuciach jedna pani nožom odrezala svojmu mužovi vyhodila ho z okna a potom, keď sa jej to ulútilo a chcela, aby to prišli nazad, tak nemohli, lebo ten út zožral pes. Jaj Bože, Kriste. No, stalo sa to, ja si to nevymýšľam. Zamotáva sa to. No. Hej, ale jedno je pravda, že nôž sa na odrezávanie hodí. To je celé toto? Tak to... No k tomu to už neviem. Čakali sme viac. Ja už som si to... Ale je to pravda s týmto, že Bože, treba si dávať... Tomu to hodí. Treba si dávať veľký pozor, myslím, pri tých, pri nevere. Jeden môj známy, ja nebudem to tu menovať, ale to bolo ešte v čase, keď ešte nebol ženatý. Už bol neverný. Ale bol hudobník a bol taký, že proste mal slabosť na pekné dievčatá. Keď ste na koncerte, tak furt tam prídu tie faninky a tak. A on vtedy mal nejakú priateľku, tak šéf tej jeho skupiny vravel svojej produkčnej, dávaj nám na ňo pozor, keď sa tam bude zase, choď mu dohovoriť, lebo šéf, no. budú tam vidieť. Tak táto baba veľmi aktívna, takto prišla cez takú prestávku na koncerte dole pod to pódium, za ním a hovorí, počúvaj, mal by sa prestať tu na odsúcmávať, s touto ťa to niekto uvidí a takto. A zase tu jedna sa urazila, vylepila mu facku a odišla. A on sa mi pozrel a hovorí, ďakujem pekne, to bola moja priateľka. Takže ono niekedy naozaj treba byť opatrný.